Tak ja vás tu dnes vítam na prednáške Sedenie zabíja. Ja som to tak nazval Sedenie zabíja 1. V podstate malo by to byť, ako ste sa všetci dočítali, že na základe vlastných skúseností by som sa s vami rád podelil nie len o moje zdravotné problémy, ale vlastne aj o také tie skôr rady, že čo pre mňa fungovalo, nefungovalo v súvislosti s dosedavým zamestnaním. A rozbil som to na dve témy, Sedenie zabíja 1 a Sedenie zabíja 2, ktorú by sme mohli urobiť v budúcnosti. V tejto prvej téme by sme sa venovali problémom s tou pohybovou sústavou, ktorá je podľa mňa taká asi viac taká rýchlo... No asi s ňou budete mať rýchlejšie problémy. Čo nás teda dnes čaká? Poviem veľmi krátko iba o mne. Povieme si tak veľmi nahrubo, ako naše telo funguje, aby sme vedli nejaké základné princípy a chápali teda, prečo tie problémy vznikajú. Približíme si teda, ktoré problémy vznikajú priamo pri sedení ako takom, aké sú možnosti ich riešenia a nejaké moje teda odporúčania, čo si ja myslím, že je teda vhodné a čo pre mňa fungovalo, nefungovalo. Tak profesionálne sedím už 8 rokov, od 8 rokov teda. Ako som písal, začalo to počítačovými hrami, neskôr teda profesia programátora. Drupalu sa venujem už 11 rokov, začínal som dokonca ešte na šestke. A po 30-ke som nakoniec skončil, teda vlastne začal s obezitou a tabletkami na tlak. Podarilo sa mi, vtedy som si už naozaj povedal, že asi s tým niečo musím robiť, lebo už mi je brucho zavadzalo, keď som sa potreboval zaviazať si do panky. Ale zmenou stravy, cvičením sa mi podarilo schudnúť 20 kg. A no napriek tomu som skončil s bolestiami hlavy a trpnutím rúk. Moja finálna diagnóza teda bola dosť ploché nohy, vyosená pánva, jednu nohu som mal 2 cm kratšiu ako druhú, skolióza v hrudnej časti chrbtice, vystrčené lopatky, hlava v predsune a v krčnej časti chrbtice zablokované stavce a 3 vyskočené platničky. Človeka toto vždycky dobehne ako keby v tej najhoršej životnej situácii, kedy sa on to najmenej hodí, ale ako sa v podstate na konci dozvieme, tak ono to není tak podľa mňa úplne náhoda. Ako to naše telo funguje? Tu by sme si teraz stručne povedali, ako to funguje, prečo tie problémy vznikajú, čo nás trápi. To by som rád ale upozornil, že rozprávať budem tak veľmi zjednodušene, nebude to odborne, podľa mňa úplne presné, ale verím, že pre pochopenie princípu a to bude o to zrozumiteľnejšie. Povieme si, ako teda fungujú svaly, kĺby, čo sú svalové reťazce, svalová disbalancia, ako funguje chrbtica, ako funguje potom telo ako celok. Takže ako fungujú tie naše svaly? V podstate svaly sa rozťahujú, sťahujú. Dôležité je vlastne, keby si uvedomil iba ten princíp, že keď ja stiahnem jeden sval, tak nejaký iný sa ako keby natiahne a opačne zase, keď vlastne tento stiahnem, tak tento sa rozťahne. Ja som to tak nazval, že je to v podstate protisval tomu opačnému svalu. Zaujímavé je vedieť, že na stiahnutie toho svalu telo využíva vápnik a na uvoľnenie je treba horčík. A ja som si tak sám pomenoval, že máme v podstate dva typy svalov. Máme veľké svaly, ktoré sú vždy medzi akoby dvoma kĺbami. A máme v podstate malé svaly, ktoré sú ako keby len tu na v rámci toho kĺbu, ako keby oni riešia takú tú mobilitu toho kĺbu. V podstate, keby keď si pozrete, tak tu na v tom lakti, toto by bol ako keby malý sval, ktorý je v rámci toho kĺbiku a tento biceps a triceps je akože v mojom ponímaní veľký sval. No problém nastáva, že viaceré svaly majú tendenciu sa skracovať a v podstate ja som si tu nakreslil také tri obrázky, ako sa tie svaly skracujú. Sval sa, toto ako keby modré je normálny sval a žlté je nerv, ktorý ide okolo svalu. V podstate to máme takto po celom tele. Skrátený sval tak štandardne je tak, že je reálne fyzicky on trošku kratší a je hrubší. On v podstate, keď si nájdete aj niekde na tele nejaké také, že svaly, čo vám preskakujú pod prstom a bolí to, keď si na to zatlačíte, tak je to presne skrátený sval. Niekedy sa ale stane, že ten sval sa skráti ako keby takto, že iba v jednej časti skrátený na takú kvázi guľu. Volá sa to spazma alebo trigger point a takto skrátený sval vám môže tlačiť na nervy, ktoré niekde máte, ktoré vlastne idú rovno
povedla. A vtedy vlastne tento sval vyžaruje ako keby nejakú bolesť. Pre programátorov je dosť časté mať takéto spázmy pod lopatkou ruky, s ktorou robíte s myškou. Čiže keď máte takúto spazmičku pod lopatkou, častokrát to vyžaruje, že vám trpne ruka. Čiže to si povieme trošku neskôr ešte, ale určite takéto tri typy sú. Čím dlhšie si ten skrátený sval necháte, tak tým zdlhavejšie, bolestivejšie je jeho uvoľnenie. V podstate ja som si tu dal, že kedy sa teda nám tie svaly skracujú. Svaly sa skracujú po preťažení alebo používaní, to je v podstate, keď športujete, používate tie svaly, tak oni akoby sa skrátia po dlhom držaní v skrátenom stave. To znamená, že keď napríklad by ste dlho držali ten biceps v tom skrátenom stave, tak on sa reálne skráti. A keď ho vlastne budete, keby zapnete triceps a ten biceps sa celý otvorí, tak potom by ste cítili možno trochu nejakú bolesť. Dosť to napríklad vidno, keď idete dlho v aute a povystierate sa, tak vás chvíľu všetko bolí, ale za chvíľku sa vám všetko rozhýbe a je to v pohode. Je to kvôli tomu, lebo tie svaly sa vám trochu poskracovali, ale tým, že to nebolo dlho, tak ste si to vedeli rýchlo pouvoľňovať. Ďalej sa skracujú svaly pri prechladnutí. Keď vás napríklad ofúkne alebo prechladnete, tak vtedy sa vedia svaly dosť rýchlo skrátiť. Pri chorobe, čo je dosť dôležité, že keď ste chorí, tak všeobecne sa svaly vám v tele poskracujú. Ale alkohol tomu tiež nepomáha, aj po alkohole sa svaly skracujú. Dôležité vedieť, že skrátený sval sám o sebe nebolí, ale on iba obmedzuje v podstate ten pohyb, že vy ten klop, ku ktorému sa on upína, už potom nedovolí mu plný rozsah. Ale vy, pokiaľ ten sval nebudete akéby strečovať, že si ho nebudete na silu naťahovať, alebo nebudete ho manuálne uvoľňovať napríklad masírovaním, alebo proste, že si na ňo zatlačíte, tak samo sebe nebolí, len vám v podstate akéby stále zmenšuje ten rozsah pohybu, ktorý viete robiť. Dôležité je, že je zle prekrvený, čiže nemá takú dobrú regeneráciu. A vtedy, keď je sval veľmi dlho skrátený a potom ho uvoľníte, tak väčšinou na druhý deň alebo na tretí to ešte bolí. Je to podobné ako svalovica, je to kvôli tomu, že sa tam odplavujú toxíny. Ale je to akože dobré, že to vás bolí po uvoľnení, lebo ten sval je reálne voľnejší. A svaly viete si uvoľniť stretchingom, prípadne manuálnym uvoľňovaním, ako sú nejaké rôzne maserské techniky a tak. To si povieme trošku neskôr ešte. Nahrievaním ideálne iba suché teplo. Alebo keď máte nejaké extra prekrvenie, alebo si dáte extra horčík, prípadne relaxáciou svalov. Prekrvením sa myslí, ja neviem, napríklad, že môžete si použiť nejaké akupresúrne podložky, alebo niečo, čo proste vám prekrví ten daný sval. Relaxácia svalov je vtedy, keď ten sval vôbec, ale vôbec nepoužívate, napríklad keď spíte, alebo keď používate niečo iné. Druhé, čo je teda dôležité, je, ako fungujú kĺby. Kĺb je v podstate spojenie dvoch kostí, ktoré sa voči pohybujú a tu na vnútri je ako keby je chrupavka a okolo kĺbu sú vlastne také malé svaly. Tu je dôležité vedieť, že chrupavka táto ako taká není napojená krvný obeh a je vyživovaná iba z toho, že vy sa hýbete. Čiže keď táto kosť ako keby vnútri tej chrupavky hýbe, tak ona zatlačí raz tu. A v podstate chrupavka funguje ako špongia, že keď zatlačíte, to ako keby vyfúkne, dajme tomu toxíny, to, čo nepotrebuje do tohto priestoru okolo a keď ju vlastne uvoľníte, tak zase nasaje to, čo tam je. A pri namáhaní ona nebolí. To je dôležité vedieť, že keď vás v podstate bolia kolena alebo kĺby, tak v drvivej väčšine vás bolia tie šľachy a tie malé svaly, ktoré sú okolo toho kĺbu. Toto kĺb ako taký vás bude boleť až vtedy, keď tá chrupavka bude taká zničená, že sa vám bude šúchať kosť o kosť a to už budú také bolesti, že to by ste asi nevydržali. Problém tu nastáva, keď máte skrátené svaly, keď máte skrátené svaly, tak vám vedia urobiť to, že ako keby celú túto jednu časť vám vytiahnu ako keby takto preč a nedovolia plný rozsah tomu kĺbu. Tým pádom tá chrupavka tuna, ako vidíte, je extrémne namáhaná, ale tá chrupavka, čo je tu vzadu, je úplne dehydrovaná, že vlastne nemá nič.
žiadne živiny. Čiže stáva sa to, že táto sa extrémne potrebováva a vlastne táto chrupavka upadá a táto zase vysychá. Vzniká z toho artróza. Prvý, druhý stupeň artrózy sa ešte dá stabilizovať a vlastne toto hlavne postihuje kĺby na nohách, ktoré bývajú dosť často skrátené, nenesú celú váhu a sú dosť namáhané. Ľudia to moc neriešia, ale práve kvôli skráteným svalom a tým vlastne, že tie svaly nefungujú dobre na nohách, sú vlastne výmeny kĺbov, hlavne kolenných a bedrových. A druhá vec, čo sa môže stať kĺbu, to si povieme viac pri chrbtici, lebo to sa stáva hlavne tam, je blokáda kĺbov. A to je vtedy, keď vy urobíte keby aj nejaký pohyb, ktorý vy dostanete ten kĺb do takej polohy, kedy ten kĺb nevie fungovať. Je to ako keby, ja to poviem, že ho vyklbíte, ale není to technicky správne. No a vtedy ten kĺb nevie fungovať. A ku tomu si poviem ešte viac, keď dojdeme k chrbtici. Dôležité, čo je podľa mňa vedieť, je, že kĺby môžu byť hypermobilné. A to znamená, že tá chrupavka, ktorá je na tom kĺbe, je mekšia, ako by mala byť a tým pádom vám dovoluje ten rozsah pohybu väčší, ako by mal byť. Môžete mať celotelovú, to znamená, že máte všeobecnú hypermobilitu, to znamená, že všetky kĺby sú voľnejšie, ako by mali byť, alebo len niektoré kĺby. Je na to aj taký test, kde si to môžete overiť. Je to o tom, že či viete ohnúť malíček, či viete prepnúť koleno, alebo či viete prepnúť lakeť. Ja vám tento link potom na konci prezentácie pošlem. Určite si to spravte, lebo je dobre to vedieť. Ide hlavne o to, alebo vlastne ešte poviem toto, že príčiny väčšinou, drie väčšine je to dedičnosť, lebo väčšinou v rodine to býva viackrát, prípadne môže to byť nejaké ochorenie a môže byť hypermobilný kĺb aj vypestovaný takým, že dlhodobým prepínaním kĺbu, napríklad športovci, akrobati, preto napríklad plavci majú problémy s ramenami, lebo oni si ten kĺb, keby stále na naťahu naťahujú, až im potom občas napríklad vyskakuje, že už tá chrupavka je tam taká opotrebovaná. Alebo dlhodobo, keď máte skrátené svaly a vy vlastne, keby ten kĺb stále snažíte sa ho dostať ešte ďalej a ďalej, tak on sa vám časom vie ako keby ten pohyb povoliť. Viem, že čo ja som mal fyzioterapeutku, tak ona dokonca vedela palec ohnúť do pravého uhla do opačnej strany, skoro z toho, jak stále niekoho masírovala. No, obmedzenia hypermobility, ja som sa na tom celkom vždycky bavil, aj ja som teda hypermobilný, vždycky som sa smial mojej žene, že nedokáže zatlieskať nohami. Ale potom ma to trochu prešlo, keď som začal riešiť moje problémy, zistil som, že to nie je až také úplne ideálne. Podľa toho, aký hypermobilný ste, ale nemali by ste robiť šport, kde sa prudko mení smer, ako je, ja neviem, tanec, alebo skôž, alebo také veci. Nemali by ste si určite prestrečovávať svaly, čiže určite sa nedoporučuje cvičiť jogu ľuďom, ktorí sú hypermobilní. Mali by ste o to viacej cvičiť správne stabilizačné svaly a udržiavať skrátené svaly v norme. Čiže aj tie skrátené svaly v tomto prípade sú v podstate akoby dobré a chcete ich. A tým, že tie kĺby sú mekšie, ako keby nedržia vám ten tvar a musíte mať o to silnejšie tie stabilizačné svaly, aby ste vôbec dokázali stať alebo niečo robiť ako človek, ktorý má kĺby také správne, ako majú byť. Problém napríklad je, že aj klenba na nohách vám padá oveľa rýchlejšie, ako keď máte kĺby dobré. A nemali by ste si kĺby prepínať napríklad dlhým státím, že ak máte hypermobilné kolena, tak vy v podstate to koleno viete dať ako keby ďalej, ako by malo byť. A je vám napríklad príjemnejšie aj si to proste keby to koleno zapáčiť a stať na tom, ale tým ten kĺb dosť veľa trpí. Hlavne teda ja som to dal dlhé státie kvôli tomu, že ak si meníte sedenie za státie a tak ďalej, tak je dobre vedieť, že či máte hypermobilné kolena, aby ste napríklad nestali v tom prepnutom kolene dlho. Výhody je, že keď rýchlejšie sa vám odblokovávajú kĺby a čiže není to také ťažké, není to také dlhodobé mať ten kĺb zablokovaný. A môžete sa staviť o pivo, keď naozaj viete niečo spraviť, čo je proste super ako z cirkusu s tými kĺbami, tak sa môžete s niekým staviť o pivo, možno, že vám ho aj kúpi. Svalové reťazce, svalová disbalancia. V podstate pojem svalové reťazce je iba skupina svalov, ktoré zapájate pri nejakom pohybe, lebo skoro
podstate každý pohyb, čo robíte, tak je súhrou viacerých svalov. Není, má málo, neviem ani, že čo by ste, aký pohyb by ste robili, keby ste zapojili len jeden jediný konkrétny sval. Čiže pojem svalov reťazce je v podstate skupina svalov, ktoré sa na tom pohybe podieľajú. A svalová disbalancia je, keď ako keby, keď máte jedny svaly slabšie oproti ich, ako keby ich protisvalom. Dobre to vidno napríklad na tomto obrázku, kde toto je keby klasická, toto je správna chrbtica, tu je skolióza, ale konkrétne toto je vidno, toto je normálne zahnutie chrbtice a tu je napríklad hyperlordóza, čiže tento ohyb v tom drieku má ten človek oveľa väčší. A tento má presne svalovú disbalanciu v tom, že z tejto strany tie brušné svaly ako keby sú veľmi slabé a tieto sú veľmi silné. Čiže tieto svaly sa majú potom tendenciu skracovať, lebo oveľa viac ich používate, tieto prestanete používať vôbec. A vy teraz neviete tým, že zapnete tieto svaly, tak vy toto neviete už potom vystrieť, lebo tieto svaly sú skrátené, tieto sú slabé a vlastne ostávate v tomto. Z dlhodobého hľadiska si potom pozrieme, ako tieto platničky tu dosť trpia a celá vlastne tá chrbtica dosť tým trpí. Takéto svalové disbalancie môžete mať aj hocikde, hej, toto je len taký pekný príklad. A druhá svalová disbalancia, keď máte svaly na jednej strane silnejšie ako na druhej, to pritom vzniká potom skolióza, keď napríklad robíte viacej pravou rukou, tak ono sa vám to síce zdá pri tej robote, že sú to také mikropohyby, ale preťažujete si ako keby, alebo aj v podstate posilňujete túto celú stranu, kde máte potom tie svaly skrátenejšie a ako keby toto sa tu priblíži, celá táto strana potom ochabne a tá chrbtica sa vykriví do tejto strany. Ešte ďalší pojem je taká biomechanika tela. A to je v podstate iba ako všetky tie svaly používa telo pri jednotlivých pohyboch. A sú to v zásade také pohybové návyky celého toho tela. Každý ich máme trošku iné. Preto napríklad aj keď vidíte, keď niekto ide, tak hneď vidíte niekedy aj viete určite, že kto to je, keď viete už teda ako chodí. Lebo každý používa tie svaly trošku inak. Potom si pozrieme, ako teda funguje chrbtica. Chrbtica vyzerá teda takto nejak, skladá sa zo stavcov, ktorý každý má 4 klby, kde dvoma sa ako keby uchytáva na ten stavec hore, dvoma na ten stavec pod ním. A medzi tými stavcami sú platničky. Tu je tiež dôležité vedieť, že platničky podobne ako chrupavky nie sú napojené na krvný obeh, tým pádom sú vyživované len z okolia ako špongia. A pri namáhaní, keď ich vlastne vy keby extra stláčate, tak vôbec nebolia. Ideálne pre tie platničky je vzpriamená chôdza, kedy vy vlastne tým, že ste raz na jednej nohe, raz na druhej, tak ako keby tá platnička sa pumpuje, že sem sa stlačí, tu sa otvorí a potom tu sa stlačí, sem sa otvorí a tak si vlastne pumpuje tú výživu z okolia. No, pri skrátených svaloch sa to prirodzené zakrivenie chrbtice deformuje. Tu sme opäť pri tom obrázku. Čiže toto som nakreslil konkrétne túto časť, kedy človek teda má extrémne používa tieto chrbtové svaly v krížoch a nepoužíva vôbec brucho. A tie platničky tu potom vyzerajú akoby takto, že tu je tá platnička veľmi namáhaná, kdežto tu je dosť taká otvorená celá. A deformuje sa, trpí tým dosť. A stane sa vám to, že sa vám v podstate platnička môže vyliať. Pardon. Platnička ako taká sa skladá z toho, že má takýto tvrdý obal a relatívne mäkké jadro, tým, že aby bola taká celkom ohybná. Keď ju extrémne premáhate, tak ona urobí to, že záleží teda, kde to je, ale to tvrdé jadro sa začne pomaly, či to tvrdé, ten tvrdý obal začne pomaly ochabovať a vysúva sa mimo tých stavcov, ktoré sú. A pokiaľ sa vysunie do miesta, že vám tlačí na nejaké tieto nervy, tak vám robí dosť vyžarujúcu bolesť. Záleží,
dosť záleží, že kde teda, kde vám zatlačí. Môže sa vyliať napríklad do tejto strany, kde to nebudete vôbec ani vedieť, že máte celú tú platničku zničenú, ale veľakrát sa tým, že vlastne keď ten chrbát je prehnutý do tej opačnej strany, tak veľakrát tlačí na tieto nervy. Dokonca môže vám vlastne tlačiť aj priamo na miechu, to sa volá spinálna stenóza, a vtedy už máte dosť veľké vyžarovanie kade-tade. Ale medzi také najbežnejšie je, že bolí vás hlava, trpnú vám ruky, to je v skrčnej chrbtice, z hrudníka máte väčšinou bušenie srdca, nechutenstvo, alebo môžete mať aj nejaké také, že pýchanie hrudníka, a v tej spodnej driekovej časti je to veľakrát vystreľovanie do nohy až do lítka bolesti. Čiže tu je dôležité si uvedomiť, že platnička nebolí, ale je veľmi blízko miechy a veľmi veľa nervov, a záleží naozaj, že kde vám zatlačí, čiže môžete mať v podstate z toho akékoľvek zdravotné problémy. Najvyššie, keď sa tá platnička vysúva mimo tých stavcov, vznikajú vám tam osteofity, lebo ten stavec ako taký, tá kosť sa snaží jej trošku pomôcť, tak tam začne dorastať ako keby, a tých osteofitov sa už veľmi nezbavíte. Tá platnička ako taká, keď vy späť vrátite tú fyziologickú, tú biomechaniku tela, aby znova ako keby normálne fungovala, že zmiernite ten útlak a bude znova vyživovaná, tak tieto časti, ktoré vám ako keby sa vyliali alebo vysunuli, ktoré tlačia na nervy, sa vedie ako keby vstrebať. Telo sa s tým vysporiada, prestane vás to boliť, môžete zase normálne žiť, ale podľa toho, koľko tam toho je, tak dlho to trvá. Ale toto už je dosť vážny stav, keď sa dostanete do tohto, tak väčšinou to máte tak na 3 až 6 mesiacov slušnej rehabilitácie bolesti. Dôležité ešte je, že tá vytečená platnička vám už akoby nenarastie, lebo každá tá platnička je nejako vysoká, veľká, ale dá sa s tým normálne žiť. Že ona už bude síce menšia, ale pokiaľ sa bude normálne hýbať a nebude už namáhaná, tak s tým dokážete normálne žiť ďalej. Ešte jedna vec je blokáda kĺbov, to sú tieto štyri kĺby, ktoré majú vzadu. To je tak, že keď sa zablokujú, ja som to síce nazval, že vyklbenie, nie je to úplne podľa mňa správne. Znamená to, že oni sa už akoby nevedia otáčať a vy vlastne neviete potom používať ten ohyb v tomto kĺbe. A môže to opäť tlačiť, nemusí to tlačiť na nejaké nervy, lebo tých nervov je tam naozaj veľa. Ak to tlačí na nervy, tak vám to opäť môže vyžarovať bolesť kade tade. Ale väčšinou, hlavne to bolí, keď chcete ten kĺb vyrotovať, že chcete sa otočiť doľava, doprava, tak podľa toho viete, že ľudovo sa to volá, že ste seknutí. To je, keď sa vám zablokujú kĺby. Ešte, čo je dôležitá info, že zablokovaný kĺb vám vlastne znefunkční ten pohyb, a tým, že sa ako keby znefunkční tento pohyb, tak aj všetky svaly dookola sa dosť rapidne skracujú, keďže ich vôbec nepoužívate. A ešte navyše, aby toho nebolo málo, keď teda sa vám také dostane, že vám niečo tlačí na tie nervy, častokrát vám to miesto opuchne a spôsobí to zápal, čo ešte viac zhorší celú tú situáciu. V takomto prípade sa určite nekúpte v horúcej vode, lebo si ten zápal iba zhoršíte. No a telo ako celok, teda ako funguje, dôležité je vedieť, že telo sa snaží vždy vyvážiť, že aj pár skrátených svalov dokáže negatívne ovplyvniť celú vašu biomechaniku tela. Tu si treba uvedomiť, že keď napríklad máte padnutú klembu, tak častokrát ľudia potom... Tu nás som nakreslil, ako by ste mali došľapovať. Toto je správne. Čiže vždy, keď stojíte rovno, mali by ste mať nohy ako kolajnice rovno. Pokiaľ si dávate keby nohu tak, že jedna vám ide keby donútra a päta von, alebo dávate ich tak, že päty k sebe, špičky od seba, tak s najväčšou pravdepodobnosťou máte nejaké poskracované svaly a na nohách a už nefungujú úplne dobre. Toto presne takto chodia veľakrát ľudia, ktorí majú ploché nohy, a keď takto chodíte s plochými nohami, tak vám to začne ťahať kolena k sebe, budete mať nohy do X, začne vám to vyťahovať keby bedrový kĺb von, čiže budete mať potom problémy ešte s bedrami a môže sa vám to potom znova prejaviť hore, že treba sa vám stiahne jedna strana drieku a tak ďalej. Ide to hore, až môžete mať zase vykrivenú celú hlavu.
Čiže v konečnom dôsledku, ono to není zase proces, že sa vám to skráti a zajtra ste v takomto stave, ale ono sa to zbiera dlhé roky, tým, že ako keby tá slučka sa pomaly ako keby skracuje a vlastne máte to horšie. To, čo by som ešte chcel tu ale podotknúť, je, že tieto skrátené svaly ako keby nie, že takto, lebo keď máte tu na skoliózu, môžete mať skoliózu takú, že keď ste to mali už za mladý a nič ste s tým nerobili, tak máte to zle vyvinutú celú chrbticu, už tým veľa neurobíte, môžete iba cvičiť, aby sa to nezhoršovalo. Ale veľakrát je to ako keby vypestovaná skolióza, volá sa to skoliotické držanie tela. To som mal napríklad aj ja a bolo to len kvôli skráteným svalom, že mal som vlastne, ja som mal celú pravú stranu tak poskracovanú. Aj fyzioterapeutka mi vrávala, že mala problém zistiť, že čo sú kosti a čo sú svaly zatuhnuté. Že tu nám to spravilo takúto skoliózu, ale ako, keď mi tie svaly rozhýbala, ja som si hrudník znova rozhýbal a tak som sa normálne vystrel zase späť. Čiže to, že máte skoliózu, nemusí byť skolióza, môže to byť iba skoliotické držanie tela. A tu na, toto som tu ešte dal schválne čiernym, že keď si dáte špičky k sebe a päty od seba, je to, keď sa tak postavíte schválne, tak dokážete odľahčiť kríže, že keď náhodou vás bolia kríže a potrebujete niekde dlho stať, tak sa kľudne postavte takto. Budete síce vyzerať ako idiot, ale bude vás menej bolieť tie kríže. No a keď sa na teda toto, keď sme si uvedomíme a pozrieme sa na to, keď sedíme, tak správne sedenie vyzerá tak, že mali by ste mať toto sem pravý uhol, tu na pravý uhol a tu na minimálne pravý uhol alebo mierne tupý uhol a mali by ste byť pekne takto normálne vystretí. Tu na to není úplne ideál, lebo mali by ste sa dívať ako keby na hornú časť monitora rovno takto. Aj pri tomto správnom sedení, že keď si pozriete, tak sa skracujú, máte v podstate stehenný sval je skrátený a keď budete dlho sedieť, tak sa vám vlastne budú skracovať stehna. Keď sa budú skracovať stehna, tak sa vám vyosí pánva, ako keby, takto sa vám ho zošikmi a tým pádom sa nebudete vedieť v tom brieku vystrieť, aj keby ste mali silné svaly sem. Preto vlastne to je dosť jeden základná vec kompenzácie sedenia je starať sa o svoje stehná, aby boli uvoľnené. A druhá vec je preťažovanie strany s myškou. Čiže vy keď robíte viacej s myškou a tak možno si to neuvedomujete, ale vlastne tie mikropohyby vám tak či tak preťažia jednu stranu a bude sa vám tá strana preťažovať a v podstate sa vám bude pomaly tvoriť takáto skolióska. A nehovoriac o tom, že keď to vlastne budete dlhodobejšie, nejak nebudete proti tomu bojovať, že sa na silu vystierať, tak v podstate skončíte možno nejak takto, kde sa vám skráti ešte, teda skončíte v zlom sedení, kde už sa napríklad skracuje aj tieto predný hrudník. To znamená tu, že vy ste potom akéby takto celý prehnutý, a tým pádom neviete už ani krk dať ako keby do správnej polohy, buď sa budete dívať do zeme, alebo si musíte zase krk ako keby zakloniť, čo je tiež najhoršie pre krk, aby ste sa vôbec dívali rovno. Takže takto si to v podstate pekne nazbierate k takejto nejakej postúre, ako som v podstate mal ja. A navyše, tu to není, ale keď ešte zvyknete sedávať, ako som ja zvykol, že som mal nohu zakopnutú pod zadkom, aké by takto pod stoličkou a na opretú o palec, tak si budete oslabovať ešte klembu na nohách a bude vám o to rýchlejšie padať klemba na nohách. Potom akékoľvek dlhé sedenie, ináč to je taká celkom zaujímavá štúdia, je, že ak sedíte 3 hodiny a viac, tak máte o 30% vyššiu šancu na rakovinu hrubého čreva. A nepomôže vám v tomto ani večerný dlhý šport. Čiže jediné riešenie tohto je nesedieť dlho. Ideálne nesedieť viac ako hodinu. Napríklad prejsť sa na záchod, napiť sa a tak. Ja som si tiež kedysi zvykol ku počítaču všetko doniesť, až nech nemusím nikde chodiť. Ale odteraz už to nerobím. Chodím si pre vodu, chodím na záchod, proste všade chodím vždy, aspoň sa prejsť. A potom máme tu ešte problém častý karpálny tunel, je to preťažovanie ruky napríklad malou myškou, že vy si to neuvedomujete.
veľa ľudí, ale vy keď máte malú myšku, tak v podstate ju podvedome stále musíte keby držať v nejakom zovretí. Čiže ideálne je, keď tú myšku len čo najviac tú ruku viete uvoľniť. Keď ju viete úplne uvoľniť, tak tie svaly si nepreťažujete. Keď ju musíte držať, aj keď sa vám zdá, že to je veľmi ľahké, tak vy si preťažujete tu na palec a tu na tento malíček. A keď vám tieto dve šlachy sa skrátia, tak tlačia ako keby na tento nerv, ktorý ide sem do stredu. A dá sa to uvoľniť znova, len treba to strečovať, rozhýbať, ale treba strečovať ruku tak, že až po lakeť, keď to chcete teda dostať do OK. Ale tak to by vám už nejaký fyzioterapeut vedel poradiť. No, možnosti riešenia. Aby sme si zadefinovali teda ten problém, tak je to nedostatočná kompenzácia jednostranného zaťaženia pohybového aparatu. Je to už jedno teda, že či je to sedenie, šport, v podstate aj keď hrávate futbal alebo extrémne športujete, pokiaľ nebudete strečovať a nebudete to kompenzovať, aby ste nemali svalové disbalancie, tak vždy to bude sklzávať teda k tomu nejakému tej zlej biomechanike tela. Pre odstránenie problémov treba v prvom rade odstrániť vaše zlé návyky v živote, vyriešiť zápal, teda ak nejaký máte v tele, lebo ten je akože zlý, uvoľniť skrátené svaly, posilniť tie slabé svaly, aby ste získali tú svalovú balanciu, odblokovať kĺby, ktoré máte, tie sa vedia odblokovať v zásade aj sami, keď už máte svaly pouvoľňované. No a hýbať sa a počkať na regeneráciu platničiek, pokiaľ teda už ste naozaj na tom tak zle, že máte vytečenú platničku, ktorá vám tlačí na nejaké nervy. Aké máme teda možnosti, ktoré som, teda ja som z nich veľa vyskúšal. Ja som tu všade napísal, že dosť záleží od odbornosti. Je to vždy o tom, skoro všetky tie profesie sú o ľuďoch, takže treba to brať aj tak, že v každom odvetví treba nájsť akože nejakého toho odborníka a niekomu môže sedieť niekto iný, niekomu nie. Výhody podľa mňa také objektívne je riešenie hlavne ťažších stavov. Neurológ by mal určite vedieť posúdiť, či je problém naozaj zo skrátených svalov alebo máte iné problémy. Lebo zase nechcem povedať, že všetko je len zo skrátených svalov, ale naozaj veľa problémov je len z tých skrátených. Veľa problémov vie urobiť len tieto skrátené svaly, kadejaké. Vie dať lieky na potlačenie zápalu a vie vypísať na fyzioterapiu hradenú poisťovňou. Nevýhody je, že neurolog priamo ako keby nerieši primárny zdroj problému v tomto prípade, hej, že on väčšinou skôr vás pošle na tú fyzioterapiu, čo je v zásade OK. Moja osobná skúsenosť, keď som tam teda bol, mal som všeobecné vyšetrenie, predpísali mi lieky, nejaké fyzio. Keď som potom presvedčil, tak ma poslala aj na magnetickú rezonanciu, ale po magnetickej rezonancie nemal až taký veľký záujem o mňa, lebo ja som zistil, teda, že tá diagnóza nebola asi až taká zlá, ako som sa ja cítil a ako som si ja myslel. Čo teraz s odstupom času naozaj asi ani nebola až taká. Teda nebola to dobrá diagnóza, ale bola to taká dosť bežná diagnóza. Čo asi aj je. Potom tu máme chiropraktika. Chiropraktik v podstate robí to, že vám odblokuje akýby rýchlymi ťahmi zablokované kĺby, väčšinou vás vypraská, ako sa vraví ľudovo. Čiže máte veľmi rýchlu úľavu od bolesti, pokiaľ ste mali problémy so zablokovanými kĺbami. Zrazu sa viete pohnúť. Je to OK, že dokážu sa vám aj tie svaly trochu nejak rozhýbať, ale z dlhodobého hľadiska to nerieši problém. Často chiropraktik nerieši ani tie skrátené svaly, kĺb sa vám opäť za chvíľu zablokuje a navyše pri tom keby odblokovaní na silu, keď máte tie svaly dosť poskracované, hrozí aj nejaké poškodenie teda tých svalov toho kĺbu. Ja osobne som bol 3-krát u chiropraktika, teda 4-krát. Po tom prvom ráze, keď som tam bol, tak mal som dosť vyskočený stavec jeden v krku. Bolo to taký zvláštny pocit, že aké by mi naozaj nastokol hlavu späť na krk, že tedy som naozaj odchádzal s úsmevom. No keď som tam bol ešte aj tretí, štvrtý krát, keď sa mi v podstate tie kĺby stále blokovali behom jedného mesiaca, mal som zablokovaný jak v krku a navyše ešte aj v hrudníku, to som tedy ešte nevedel. Tak ma to tak trošku prestalo baviť.
Ďalšia možnosť je masér, alebo v podstate nejaké masérske techniky. Tam tiež to záleží teda od odbornosti toho maséra, ale viete mať rýchlu úľavu od bolesti, hlavne ak máte nejaké spazmy, ktoré vám vyžarujú, ako som spomínal napríklad to pod tou lopatkou pri programovaní. Úľava od skrátených svalov, lebo v podstate to je to prvé, čo vás bolí. Keď sa vám skrátia svaly, tak častokrát, keď sa chcete vystrieť, tak vás bolia tie skrátené svaly. Takže pokiaľ máte toto, tak to máte tiež rýchlo úľavu a šanca aj na odblokovanie klbov pri uvoľnení tých svalov, že keď sa tie svaly vlastne uvoľnia, prestanú ten klb držať v tom zablokovanom stave a on sa potom dokáže pri pohybe vrátiť späť a normálne fungovať. Nevýhody, opäť nerieši to problém svalovej disbalancie, lebo v podstate iba uvoľnenie tých jedných svalov nestačí, lebo vlastne tie druhé svaly máte stále slabé a ten problém sa vám opäť vráti späť. A častokrát riešia len chrbát, ale tak to dosť záleží od maséra, že či teda je naozaj dobrý masér, ktorý rieši celé telo, alebo veľa masérov proste vyrieši len chrbát. Ale je to zase aj tým, že aj veľa ľudí tam chodí len s tým, že bolí ma chrbát, ale neriešia nič ostatné. Osobná skúsenosť je pocit uvoľnenia po masáži, to je super. Bolavý chrbát na druhý deň, to je OK, lebo v konečnom dôsledku to znamená, že bolieť by to malo podobne ako svalovica. Je to to, že ste tam naozaj mali nejaké svaly poskracované, on vám ich uvoľnil. A bol som aj na bankovaní a to je v podstate veľmi podobné a tam akurát vám zostane farebný celý chrbát pár dní. Potom máte fyzioterapeuta. Tá výhoda je, že naozaj je to riešenie problému ako celku, lebo mal by teda riešiť naozaj celé telo a postupnými krokmi vás dať celú biomechaniku tela opraviť. V podstate máte to aj masera, trénera v jednom. A nevýhoda je, že je to naozaj beh na dlhú trať. Nedá sa to spraviť z večera do rána a človek si to musí sám odmakať. Není na to žiadna tabletka ani nič. V tomto vám naozaj nikto nepomôže. Osobná skúsenosť, dlhšie mi trvalo hľadanie vyhovujúceho terapeuta. Ja som vystredol asi 5 fyzioterapeutických kliník, kým som našiel jednu, kde som bol naozaj že spokojný. Ale potom ja som to volal vždy, že to boli také zázraky na počkanie. Keď ja som mal napríklad tiež problém, že keď som si išiel len zobrať pohár a rameno mi trikrát puklo pri tom a ona mi potom pouvoľňovala svaly okolo ramena a na druhý deň nič, proste ani jeden puk, bolo to úplne v pohode. A tiež za mňa ideál pri fyzioterapii je vlastne uvoľnenie aj vlastne cvičenie, kedy po tom uvoľnení to cvičenie ide oveľa, oveľa rýchlejšie a zistíte, že zrazu tie pohyby, o ktorých by ste ešte pred chvíľou povedali, že sú proste nemožné, sa zrazu dajú spraviť. Potom sú fyzioprocedúry, ako je magnet, ultrazvuk, laser a neviem čo všetko. Výhody je, že väčšinou sú zamerané teda na uvoľnenie tých svalov, je to bez námahy, alebo robia lepšie prekrvenie, regeneráciu aj toho svalstva, čo je tiež akože žiaduce. Nerieši to opäť problém tej svalovej disbalancie, pretože nemáte tam to posilnenie tých slabých svalov a veľakrát to nerieši človeka úplne ako celok. Ja som chodil na magnet, väčšinou to bolo tak, že som mal vždy večer celý krk a bolel po tom magnete, ale teraz som mal to trochu taký nahnevaný, teraz viem, že asi to bolo skôr tým, že sa tam nejaké svaly pouvoľňovali, takže je to OK. Za mňa by to mohol byť fajn doplnok k tomu nejakému tomu cvičeniu. Kineziotaping, neviem, či to poznáte, sú to takéto pásky, ktoré sa lepia na telo. Dá sa to nalepiť tak, aby to svaly uvoľňovalo, dá sa to nalepiť aj tak, aby to svaly posilňovalo, stimulovalo. Bohužiaľ nedá sa byť olepený stále. Je to v podstate tiež bez námahy, človek vám to nalepí a chodíte. Nenahradí to však cvičenie tak či tak, lebo pri tom cvičení získavate keby aj tak tú také tie správne, posilňujete tie správne svalové reťazce, aby ste opravili tú biomechaniku tela. Toto v podstate stimuluje, že dokážete nejaký sval síce zlepšiť, ale není to úplne ono. Môže nastať aj alergická reakcia, čo sa mne aj stalo raz, párkrát nie. Ale za mňa je to úplne super doplnok k cvičeniu a uvoľňovaniu. Naozaj mne sa v kuse preťažovali kríže, kým mi to tam celé nezatejpovalo a potom odtedy to išlo naozaj o dosť k lepšiemu.
Som chcel ešte jednu vec. Áno, a dokonca, čo som zažil na mojej žene, ktorá stále mala keby nohu, že išla tak stále do boku, tak tiež jej fyzioterapeutka nalepila na nohu asi, to bolo centimetr krát 4 cm, taký mini tejpik, aby stimulovala jeden sval. A po nalepení sa jej z noha sama vystrela späť. Takže naozaj toto bolo tiež pre mňa také zaujímavé. Že keď máte niekoho, kto to naozaj ovláda, vie, ako to nalepí, tak je to podľa mňa super pomôcka. Máme tu Dornovú metódu. Dornová metóda je o tom, že vás terapeut ako keby zatláča späť kĺby, že snaží sa dostať kĺby späť na to miesto, kde majú byť. A zrovnávam aj celý chrbát. Trvá to asi 2 hodiny. Je to naozaj rýchle zrovnanie celého tela. To je celkom výhoda. Následne treba byť 3 dní v kľude. Naozaj, že v kľude, že nemali by ste asi ani piť, ani veľmi chodiť, ani tak, aby si telo zvyklo na tú novú biomechaniku tela. Čo som ja asi úplne nedodržal. A rýchla zmena biomechaniky tela, ktorá súvisí zase s tým, že sa vám začnú tie svaly, ktoré ste doteraz nepoužívali, preťažovať. Moja osobná skúsenosť bola taká, že to bol naozaj super pocit po terapii. Bol som vyšší, zem bola zrazu ďaleko, aj úplne celé telo bolo akože úplne ináč fungovalo. Ale po 3 dňoch som mal pomaly problém chodiť, lebo mňa fakt všetko bolelo, bolel ma celý chrbát. Všetko, čo sa mi zrazu rozhýbávalo, tak som mal svalovicu. A to, čo teda uvoľnené svaly, čo sa mi uvoľnili, tak tie ma boleli kvôli tomu, že sa uvoľnili, a tie, čo som dovtedy nepoužíval, tak tam som mal svalovicu, bol to naozaj celkom zážitok. No. Potom sú operácie, ktoré som si kedysi ja len tak čítal z YouTube a tak, ale je to v zásade, dám v dôvodzoviek, rýchle riešenie vážnych problémov pri vysunutých platničkách. Lebo rýchle je v tom, že keď vás operujú ešte 3 mesiace, tak chodíte s golierom alebo zase s nejakým fixátorom. Nevýhody tejto operácie je, že vám následne zošrobujú 2 stavce k spolu, čím vlastne ako keby ten jeden pohyb sa už tie 2 stavce voči sebe sa už nehýbu a vy máte permanentne preťažené platničky nad tým aj pod tým a v podstate do konca života by ste tak či tak mali cvičiť. Potom je odstranenie pretrčajúcej platničky laparoskopicky. S týmto nejaké veľké skúsenosti nemám. Málo sľubujú, že to je tiež nejaké rýchle vyriešenie by som v tých platničkách, ale opäť to nerieši podľa mňa primárny zdroj problému. Čiže opäť akože môžete si to dať, dajme tomu, ako nejaký úvod a potom bez tej fyzioterapie sa tam tak či tak vrátite späť do toho stavu, kde ste boli. Potom je denervácia. To je v podstate operácia, kde vám postrihajú nervy. Žena dokonca bola aj v takej klinike sa tak pýtať na to. Ale na šťastie si nedala postrihať. A je to tiež v podstate rýchle riešenie problémov pri bolestiach, avšak opäť nerieši to primárny zdroj problému. A ten kĺb, ktorý máte nejaký zablokovaný, alebo kde máte nejaký problém, tak si budete ničiť o to rýchlejšie, lebo vás to bolieť nebude, lebo tie nervy, ktoré vás boleli, vám vlastne odstrihnú. Domáce pomôcky, čo som skúšal, je biolampa. Tá uvoľní svaly viac do hĺbky. Je to fajn, keď máte nejaký jeden konkrétny nejaký problém. Infralampa alebo sauna. Tie uvoľní svaly viac plošne, ale pozor opäť pri zápaloch, lebo ak máte nejaký zápal a budete si uvoľňovať celé telo, tak sa vám môže zápal rozšíriť do celého tela. Akupresúrna podložka, to je v podstate taká látka, kde máte také ihly napíchané. Výrazne prekrví dané miesto, zmierňuje to bolesť a môže uvoľniť aj svaly. V zásade ja som na tom párkrát ležal, keď som bol na tom tak zle. Není to nejaké hrozné, ale človek si na to zvykne a potom celý chrbát červený. Ale že by mi to nejak výrazne pomohlo, nemôžem povedať. Možno ako nejaká dopomoc by bola celkom fajn. Fixačný goliar na krk, ten som tiež nosil, to môžete vidieť na fotke. Ten bol veľmi otravný, obmedzujúci, mne veľmi nepomohol. Navyše, keď dlho budete nosiť tento fixačný golier, tak vám vlastne tie svaly ešte viacej ochabnú, lebo tam ide o to, že vám to vlastne trochu nadvihne hlavu. Že na jednej strane sa vám síce tie svaly trochu uvoľnia, alebo ich prestanete preťažovať, na druhej strane nič neposilnite, takže za chvíľku ste tam, kde ste boli.
Aktívna podložka na sedenie alebo feedlopta, je to asi fajn, ja som to zatiaľ teraz teda nepoužívam, ale pri mojom stave, ako som bol vtedy, som mal pocit, že mi to ešte viacej preťažovalo kríže, ako mi to pomáhalo, tak som to prestal používať. A Black Roll, neviem, či to poznáte, je to taký masážny valec alebo také masážne gule, tak to je podľa mňa úplne super, keď sa s tým naučíte uvoľňovať, tak je to naozaj dobrá pomôcka. Ideálne, ak teda sa budete chcieť black rollovať, je zahriaté svaly, dať si nejakú prechádzku a potom si viete vyvalkať aj stehna, a čo je super, mne pri sedení dosť tuhne zadok a tie posledné kloby, spojenie bedrového klbu, a tými loptičkami sa to dá krásne pouvoľňovať. Vie to vyrobiť tie zázraky, keď si zadok pouvoľňujete. Potom dosť dôležitá vec je škola chrbta. Škola chrbta, ja som tu dal link, ktorý vám tiež potom pošlem. Tam ide o to, aby ste dostali návyky do života, ktoré vám zbytočne preťažujú chrbát. Napríklad, keď si umývate vlasy v predklone, keď vysávate, takže ste v predklone, ne? Keď zle dvíhate nejaké závažia a tak. Tých vecí je naozaj veľa. Ja vám pošlem link, kde to je celkom pekne spracované. Odľahčí vám to svaly bez času navyše. Nemusíte v podstate cvičiť ani nič, len si treba osvojiť tie správne návyky. Odstránenie zbytočných preťažení. Akurát treba sa naozaj sledovať a opravať určitý čas, kým to dostanete nejak do krvi. Osobná skúsenosť dosť to zrýchľuje proces k lepšiemu a stabilizuje aktuálny stav. Že aj keď som potom v zásade necvičil, keď som sa dodržiaval školu chrbta, tak naozaj ten stav sa nevracal veľmi späť. A kvalitný spánok, ten je dôležitý, lebo keď spíte, tak vám sa svaly tak či tak same o sebe trochu uvoľňujú. A keď máte naozaj, že spíte takto rovno, tak tie svaly sa vám dokážu uvoľniť v podstate tiež bez námahy. Ono to není nejaké výrazné, ale opäť potrebujete aj posilniť tie druhé. Ale určite sa do toho oplatí investovať. Naučiť sa správne spávať je buď na chrbte, alebo na boku, ale ide o to, aby ste nespali na boku tak, že ak to je na tom obrázku, že chrbát musí byť proste v rovine. To je, keď sa niekto na vás pozrie, tak ideálne v rovine. Dobré pomôcky sú, keď spíte na boku, dať si medzi nohy vankúš, a keď spíte na chrbte, dať si pod kolena nejakú taký valček, dosť to odľahčí tie kríže. Navyše, keď máte dobrý spánok, odburáva to aj stres, takže to šetrí horčík občas, takže máte zase win-win. To som povedal všetko. No, moje osobné odporúčania, aktivity podľa priorít, čo by ste mali robiť, aby ste sa teda dostali naozaj do takej dobrej, správnej biomechaniky tela. Jednoznačne číslo 1 je škola chrbta, urýchľuje to proces k lepšiemu. Inak zbytočné preťažovanie si vlastne viete odstrániť, a ak by ste vlastne nepoužívali školu chrbta a stále by ste robili nejaké zlé návyky, tak hrozí aj to, že to cvičenie, ktoré budete robiť, nebude fungovať, lebo vy si to vlastne celé znegujete tými negatívnymi, tými zbytočnými preťažovaniami. A takže tam potom dosť hrozí, že nebude to fungovať, psychicky to vzdáte, nebude to mať progres. A to, čo je teda ešte dôležité, je teda naozaj prerušovať to nejak to sedenie. Dobrý spánok, lebo keď sa dobre vyspíte, všetko život je naozaj krajší, aj tie svaly sú uvoľnenejšie. Na tretie miesto by som dal stretching, ideálne strečovať aspoň trošku zahriaté svaly, a naozaj má význam aj 3 minúty, keď hoci kde máte nejaký čas, tak proste si nájsť si taký stretching, ktorý viete práve vtedy robiť. Potom na štvrté miesto určite cvičenie. Ja som za to, že robiť najskôr také kvázi jednoduché cviky, ktoré sú naozaj funkčné a podporia vám tú svalovú balanciu v tele. A cviky na zapojenie celých svalových reťazcov. Osobne nie som veľmi za posilovne, ako sú kde ľudia dvíhajú len činkami, lebo tiež to vie urobiť dosť svalovú disbalanciu, lebo vlastne s činkami, keď napríklad dviete jednoručky, posilňujete primárne jeden sval. A na to, aby ste to vybalancovali, musíte znova ešte iný sval používať, že je oveľa jednoduchšie robiť to nejakými prirodzenými pohybmi
podstate cvičením s vlastnou váhou a s vlastným telom. Lebo tým zapájate naozaj všetky svalové reťazce a je to oveľa funkčnejšie ako každý sval proste cvičiť samostatne. Určite by som dbal na techniku cvičenia. V zásade dokážete natrénovať naozaj aj veľa, aj keď nebudete mať dobrú techniku, ale keď sa nechcete pri tom zničiť, tak naozaj je dobré dbať na tú techniku. A opäť aj 3 minúty cvičenia má vždy proste význam. Keď vás hocikeď napadne, tak sa vystrite, alebo si proste zacvičte, alebo niečo. Na ďalšie miesto by som opäť dal stretching, lebo aj keď teda už by ste nemali tie svaly, že by ste mali tie svaly slabé, tak vždy aspoň keď budete udržiavať aj tie skrátené svaly relatívne uvoľnené, tak budete na tom lepšie, ako keď budete na tom lepšie, keď budete mať ako keby vystrečované a slabé svaly, ako keď budete mať len skrátené svaly. No, trochu som sa zamotal, ale asi viete, čo som chcel povedať. Potom by som dal manuálne uvoľnenie. Toto manuálne uvoľnenie je hlavne veľmi dôležité, pokiaľ ste na tom zle, že máte tie svaly naozaj poskracované. Tak bez tohto manuálneho uvoľnenia ja si myslím, že by som sa z toho ťažko dostával, lebo to cvičenie naozaj je veľmi, veľmi ťažké. Vy máte v podstate úplne svalom, ktorý ani nemáte. Musíte pretlačiť sval, ktorý je brutálne skrátený dlhodobo. Takže toto manuálne uvoľnenie dosť pomôže, lebo dokáže vám tie skrátené veľké svaly keby uvoľniť. A potom sa dá ako keby aj s tým slabým svalom aspoň nejaký pohyb robiť a pomaly ho vycvičiť. A podporné aktivity je naozaj pestrá strava, aby mal telo dosť živín a v podstate vitamínov, minerálov na to, aby sa dokázalo rýchlo regenerovať. A extra horčík. Mne sa celkom osvedčil Magnerod. Keď by ste chceli, tak kľudne si môžete dať extra horčík. Tie svaly potom naozaj trochu lepšie povolujú. Nájdite si fyzioterapeuta. Odborne by mal byť datný osobnostne, aby vám sedel, lebo je to podľa také dosť dôležité v tomto. Je to také dosť osobné. Dobrý fyzioterapeut by mal riešiť celé telo. Nemal by opomenúť ani kostreč, hlavne ak máte nejaký problém, lebo žena napríklad riešila problém jeden skoro rok so svojím chrbtom, kde po roku naozaj mizivé výsledky, až sme našli fyzioterapeuta, ktorý jej hneď povedal, že má kostrečový syndrom a manuálne pouvoľňoval svaly okolo kostreče a za hodinu dal viac dokopy, ako predošla za rok. Takže je to pre mňa dosť dôležité. Mal by vás naučiť cviky na mieru. Opraviť pozíciu tela pri cvičení je to veľmi dôležité, lebo pokiaľ vy už ste zvyknutí akoby na ten svoj postoj, tak vám sa zdá, že napríklad vy môžete padať, pritom vy ako keby ste rovno. Alebo vy si môžete myslieť, že ležíte rovno, ale reálne ste akoby celý vyosený. Čiže keď sa na vás niekto pozrie a vlastne zrovna vám telo, tak je vám to akoby neprirodzené. A je dôležité, aby vás niekto takto opravoval a aby to robil aj častejšie, lebo vy, napríklad ja tiež som mal tak, že som mal hlavu v jednom úklone, tak som si vlastne stále vyrovnával a už keď som prišiel na budúce ku fyzioterapeutke, tak mi povedala, no dobre, ale že už som to zase, už to je moc, že už viete, že už som to zase potom preháňal, že už keď to vlastne bolo uvoľňované, vy si zvyknete, že takto to teda má byť, ale už je to zase moc. Takže vždy je dobré, aby vás robil. Mal by vedieť aj efektívne uvoľniť skrátené svaly. Ideálne podľa mňa na tomto je, mal by vedieť uvoľniť skrátené svaly tie dlhé, ale mal by vedieť ako keby aj rozmobilizovať ten kĺb ako taký, tie malé svaly. Mne sa najviac osvedčilo taká kombinácia cvičení, že si rozmobilizujete kĺb ako taký. To sa robí v podstate iba nejakými takými krúživými pohybmi, alebo to by vás fyzioterapeut naučil. Ale problém je v tom, že vy keď máte skrátený ten dlhý sval, tak on ako keby ten kĺb nemusí pustiť do toho rozsahu, ako by mohol byť, ale aj tie malé svaly na tom kĺbe ho nemusia pustiť. A tým pádom, ako keby vy si síce vystrečujete, dajme tomu stehenný sval, super, ale zase napríklad tie malé svaly okolo toho bedrového kĺbu môžu byť stále potuhnuté. Ten kĺb nebude mať taký rozsah a zase aj ten stehenný sval sa vám bude skracovať. Že aj ideálne je vždy robiť aj jedno, aj druhé, tú mobilizáciu, aj ten dlhý sval nejak spraviť. Optimalizujte si svoj čas a aktivity. Napríklad nechoďte električkou, výťahom, ale choďte napríklad pešo,
Ja som mal do roboty električkou 15 minút, pešo 30, takže keď som išiel ako keby pešo tam aj späť, tak v zásade mám za sebou hodinovú prechádzku a stalo ma to pol hodiny času navyše, lebo ináč by som tak či tak strávil pol hodiny v električke. Spájať napríklad vhodné aktivity s užitočnými, to je v podstate tiež niečo podobné, že... No vlastne neviem, čo som tým chcel povedať. Ale viem, no ako chcel som povedať toto, ale povedal som to už tým prvým. Aby ste sa snažili v podstate dostať vždy do toho svojho bežného programu čo najviac takých tých užitočných drobných vecí a tým ušetriť kopec času na nejaké vyslovene cvičenie ako také. Napríklad môžete využiť čas pri čakaní na MHD alebo ukladaní detí. Ja som bol zvyknutý cvičiť si kegelové cviky, napríklad keď som ukladal deti, keď som s nimi tam zaspával. Alebo keď som bol čakal na MHD alebo niekde v rade, tak som si naťahoval krk. Sice žena nebola taká rada, lebo som vyzeral ako idiot. A dá sa napríklad, ja neviem, vystrečovať lítka kľudne, alebo dajú sa proste robiť aj takéto kadejaké veci, že skôr sa nad tým musíte vy zamyslieť, že čo všetko robíte a čo si viete pospájať, aby ste čo najviac týchto aktivít využili počas nejakých zbytočných prestrojov. A vždy, keď vás hocikedy napadne, tak sa môžete vystierať, posilovať si to spodné brucho. U mňa sa už potom fyzioterapeutka aj viac menej smiala, že vždy som prišiel už rovno ako keby zdiagnostikovaný, alebo som jej presne povedal, kde mám aký sval skrátený a čo mám slabé. Zacvičte si miesto večerného sedenia na gauči. Napríklad moja žena väčšinou, keď si chceme večer už nejak sadnúť a porozprávať sa tak si veľakrát ľahneme iba na zem a podvíhate sem nožku, tuto zapnete brucho a pokecáte si. Takže miesto toho, že sa deformujete na gauči, tak vlastne sa posuniete ešte vyššie. Posuniete sa k tomu lepšiemu za ten istý čas. Aj sa porozprávate, aj si zacvičíte. A pozor na prechladnutie a prievan, lebo prechladnutia dokážu dosť rýchlo skrátiť tie svaly. A ak máte svaly nejak tak, že LTT, že síce sa vám tvári, že vás nič nebolí, že ste OK, tak prechladnutie vám môže veľmi rýchlo zablokovať niečo, môžete mať potom veľké bolesti a skráti sa vám potom všetko a ten problém sa zrazu nabalí a zrýchli. Benefity, keď teda sa na to odhodláte, že idete sa teda dať naozaj dokopy, je život bez bolesti, budete rýchlejšie chodiť, lebo ak si rozmobilizujete hrudník, tak nebudete veľmi chodiť tak, že sa kýmacate doľava doprava, ako som ja chodil, ale budete rotovať skôr hrudníkom dopredu, dozadu a tým sa tá chôdza naozaj rapidne zrýchli. Budete mať pohodlné sedenie, keď sa naozaj uvoľníte a sadnete si presne rovno, tak sa dokážete uvoľniť a to telo vám same stojí, že je to naozaj také, že zaujímavý pocit. A keď to telo je také celé uvoľnené, tak naozaj budete mať aj viac energie do života. Úskalia je, že vás bude naozaj dlho bolieť celé telo, aj keď je to dosť individuálne, ako rýchlo to budete riešiť a ako na tom budete zle, ale ja som bol 3 mesiace úplný krípel, čo nedokázal pomaly ruku zdvihnúť smerom ku hlave, lebo všetky tie uvoľnené svaly vás budú bolieť a navyše všetky tie slabé svaly, ktoré začnete cvičiť, budú mať svalovicu. A pamätám si, že ja som mal napríklad tiež problém, že som nemal vôbec žiadne svaly na lopatkách a ja som to tiež cvičil, až som došiel do stavu, kedy som mal celé rameno brutálne pýchalo, keby som tam mal 1000 ihiel. Tiež som bol taký, že to musím ísť na magnetickú, že to proste sa nedá a že to som si odpalil celé rameno. A prišiel som za fyzioterapeutkou, tam mi to pouvoľňovala a zrazu som mal pocit, že mi tam narastli svaly a dokázal som s tou lopatkou hýbať. Nikdy nerobte pri seknutiach, zápaloch, sa nekúpte v horúcej vode. Jedine, ak tak skúste iba suché teplo, naozaj si ten zápal iba zhoršíte a ten opuch bude ešte väčší a budú ešte väčšie bolesti. To vám nepomôže. Nemasírujte sa, ak ste chorí, respektíve na vás ide choroba. Čiže akékoľvek také masírovacie techniky, aj ten black roll, bankovanie, masér, nerobte to, ak cítite, že na vás ide choroba. Aj mi jedna masérka vrávala, že vymasírovala sestru, na ktorú išla chrípka a nakoniec bola 3 týždne doma s chrípkou, lebo podľa mňa tie svaly sa vám trochu poskracuje kvôli tomu, aby sa ten vírus alebo tá choroba nešírila tak rýchlo do celého tela. Keď si to vy celé vymasírujete a prekrvíte, tak sa vám to akurát tak roznesie všade.
Necvičte nadmerne rovno zo stoličky, o tomto by vám môj brat mohol porozprávať, ktorý tiež v podstate má sedavé zamestnanie a ten plával, behal, robil triatlon, behal polmaratóny a tiež som mu vravel, že ten kašľal na stretching a tiež skončil tak, že sa raz skoro nevrátil domov, čo ho tak seklo a v zásade mal ešte horšiu diagnózu ako ja. No. Takže tak. Iné odporúčanie na odľahčenie krížov, to som vlastne už aj spomínal, že je taký postoj, že keď si dáte špičky k sebe a päty od seba, tak odľahčíte si pri tom stojí kríže. Takže ak niekde potrebujete naozaj stať a bolia vás kríže, tak sa kľudne tak postavte. Odľahčenie chrbatu, keď ste doma, môžete si ľahnúť iba na brucho s tým, že hlava by mala byť iba v predĺžení chrbtice na nižšej podložke, aby ste ju nemali akéby hlavu v záklone. Tak toto tiež celkom funguje. Ak vás bolia kĺby, je celkom dobré kúpiť si avokádový olej, dať si každý deň jednu lyžičku. Ten avokádový olej nechutí veľmi dobre, ale dá sa na to podľa mňa zvyknúť. A robí sa to tak, že väčšinou 3 mesiace si to dávate a potom aspoň 9 mesiacov až rok si dáte pokoj. Môžete si k tomu kúpiť aj nejaký výživový doplnok, by nejaké tie kolagény alebo chondroitín sulfáty, ale aj tento avokádový olej celkom dobre funguje. A odporúčam, podľa mňa riešte to čím skôr, lebo vás to dobehne v najhoršej životnej situácii, čo nie je náhoda. A podľa mňa to nie je náhoda práve kvôli tomu aj horčíku, lebo vždy, keď ste v strese, je to už jedno z čoho, tak stres vám proste žerie horčík z celého tela, lebo je to nadmerná záťaž nervovej sústavy. Keď máte ten horčík tak na takej nízkej úrovni, tak tie svaly oveľa rýchlejšie proste tuhnú, máte tam oveľa väčšie napätie. A navyše, ak napríklad budete chorí, tak opäť sa tam tie svaly trochu poskracujú, čiže buď vás to stretne v nejakej vypätej situácii, kedy budete do strese, alebo budete práve vtedy chorí a ešte sa vám nabalí toto navyše. Takže ja si preto myslím, že to není, je to aj kvôli tomu. Po dohode s jedným novým klientom som sa dohodol, že všetci, ktorí teraz ste vydržali až do konca, ja vám za to ďakujem, si môžete uplatniť na všetky časopisy od spoločnosti Sport Media na stránke sportmedia.sk 20% zľavu z webových cien. Bonusový kód je Drupal 9, to je v podstate aktuálna verzia Drupalu a platí to do 23.3.2021 vrátane. No, ja by som vám poďakoval za pozornosť. Budem veľmi rád, ak mi dáte akýkoľvek feedback, či už na môj e-mail alebo na Skype, ak by ste mali nejaké otázky, že by ste sa chceli aj nejak lepšie možno porozprávať alebo na nejaký konkrétny problém, tak veľmi rád vám môžem porozprávať. Mal by som teraz priestor asi na nejaké vaše otázky. Ja ďakujem za prezentáciu a teda máš pravdu, pustíme sa do nejakých otázek, takže jestli niekto chcete, tak rovno môžete mluviť. Já bych se chtěla zeptat, děkuji moc za přednášku, bylo to moc zajímavý. A chtěla bych se zeptat, co je to svalovica? Svalovica je... Aha, neviem, ako sa to preloží do češtiny, ale v podstate, keď ten sval vy nadmerne opotrebujete alebo zaťažíte, napríklad, neviem, že nerobili ste nikdy drepy a budete teraz drepovať, tak na druhý deň sa dobudíte so svalovicou a väčšinou akože je to o tom, že ten sval ako keby sa trochu poškodí a máte tam také mikrotrhlinky, ktoré sa vám liečia. A väčšinou ten sval bolí na dotyk, alebo keď ho vlastne budete znova používať. Navyše sa tam, myslím, tvorí aj nejaká laktóza, alebo niečo, nejaká mliečná bielkovina, ktorú je tiež dobré nejak odplaviť. Takže toto je svalovica. A uvoľnenie svalu je, keď máte ten sval skrátený a niekto vám ho akýby v násilu vráti späť do toho ako normálneho stavu. Díky. A jestli se dobře vzpomínám, tak my jsme tomu říkali svalová horečka. Může být. Ináč na cvičenie, keď som dívam, teraz som tu písali, ja som ináč cvičoval aj tréning väzňa
Je to ináč tiež podľa mňa celkom fajn. Ale treba to naozaj robiť aj technicky správne. Ja som sa napríklad dostal, ešte keď som bol na tom zle, pri mostíkoch na dosť vysokú úroveň, ale potom som sa nevidel dostať ďalej, lebo som mal práve zatuhnutý celý hrudník. Ale asi nechám skôr, lebo je dosť hodín, tak asi nechám otázky na vás. Tak niekto ešte teda niečo máte? Tak já tam skočím ještě s jednou svojí otázkou. Zkoumal jsi nějaký ergonomický židle a jaký to má vliv tady na ty věci? Veľmi nie. Viem, že kedysi v robote, keď som ešte robil pre jednu firmu, oni tam nakúpili hromadne spinalisky. Mne sa na tom celkom dobre sedelo, ja som s tým bol spokojný, ale stále podľa mňa najlepšie je nesedieť. Buď to striedať, alebo proste sedieť naozaj tak, že v konečnom dôsledku, keď budeš naozaj vystretý, tak keď sa dobre sadneš, tak dokážeš byť vystretý bez operadla, bez hoci čoho, uvoľníš sa a dokážeš naozaj celkom dlho takto sedieť, bez bolesti aj robiť. Pamätám si, že ja som si potom urobil aj pár takých kurzov tam, kde som chodieval, tak oni boli školiace stredisko na SM System tu na Slovensku, tak ja som si u nich spravil aj pár kurzov a jedna vrávala, no, že mi závidí, že dokážem 2 hodiny sedieť vystretý, len tak neopretý. Takže to už bolo potom, ako som sa dal aj trochu dokopy. Takže tak, ale veľmi som sa tomuto až tak nevenoval. A ty jsi tam zmiňoval sedět maximálně 3 hodiny, to si myslel, předpokládám, jako v součtu za den? Nie, nie, to je v kuse. Ty akože, tam ide o to, že keď sedíš viac ako, to je jedna štúdia, že keď sedíš viac ako 3 hodiny v kuse každý deň, tak máš o 30% väčšiu šancu rakovinu hrubého čreva. Ale pokiaľ to nejak rozdelíš, že stačí, že seba trochu prejdeš, alebo niekde proste sa natiahneš, tak to není. Ale že vraj, keď aj proste takto máš 3 hodiny v kuse sedíš a potom budeš zvyšok dňa športovať, tak to nevieš skompenzovať. Už, že preto by si mal ako keby ten set čo najviac prerušovať. Nehovoriac o tom, že tie svaly sa ti skracujú, keď ich máš dlho v tom skrátenom stave, tak ten stehenný sval po 2 hodinách sa ti reálne už skráti. Čiže aj toto by si potom potreboval zase zbytočne strečovať. Keď sa postavíš a trochu ho pretiahneš len trochu častejšie, tak ten nebude sa tak skracovať, respektíve rýchlo sa ti to uvoľní. Ještě nějaká otázka? Já chci jenom jednak potvrdit, že mám taky dobrou zkušenost s těma drobnýma přestávkama i jako s drobnýma pohybama během dne, že to je jako hrozně příjemný a člověk je potom výkonnější a jako psychicky je problém se k tomu přinutit, ale je to hrozně fajn. A chtěla jsem se zeptat s tím sezením. Já si myslím, že dokážu sedět správně, ale pak se vždycky přistihnu a to už jako po 10 minutách, že si ulevuju nějakým blbým sezením. Tak to je, jak jsi říkal, že kdyby člověk posílil ty správné svalové skupiny, že to správné sezení se stane snazší a přirozenější, teda, že člověk nebude mít potřebu si ulevovat nějakým blbým opíráním se, sesouváním se a tak? Áno, áno. Ono dosť dôležité je zrovnať si tú skoliózu, lebo keď máš skoliózu, tak to sedenie ti tak či tak ťa proste stále ťaha na nejakú stranu a že to musíš niečím kompenzovať. A druhá vec je posilniť hlavne spodné brucho, lebo potom ti stačí fakt jemne zatiahnuť to spodné brucho a ten chrbát celkom pekne sám stojí. Viem, že na začiatku ja som nebol schopný sa vystrieť, mňa proste všetko bolelo. A je to tak, že aj teraz proste nikdy nesedím úplne ideálne, hej. Ale vždy je to o tom, že keď sa pristihnem, že nesedím tak sa opravím aj na tých 5 minút, dajme tomu, potom zase, neviem, za 15 minút zase sklznem do niečoho, potom zase sa opravím a tak. Ale už aj len to, že sa opravíš do tej správnej polohy, tak si trošku pretiahneš tie svaly, že neni sú stále v tom jednom zatuhnutom onom. Takže aj 5 minút dobrého sedenia každú pol hodinu alebo každú hodinu má svoj význam určite. A posunie ťa akože od toho zlého na mile ďaleko. V podstate ja to tak vždy prirovnávam, že ľudia si umývajú zuby a venujú tomu neviem koľko minút denne, ale neni sú ochotní napríklad venovať ani 5 minút denne tomuto, lebo reálne to keby na povrch nevidno.
Ale pritom je to, poviem, na oveľa väčší problém, ako mať pekné zuby. Na zdravie. Zuby ti v podstate správi hocikto, môže si dať nastreliť aj umelé, ale s týmto sa málo čo dá robiť. Teda dá sa akože robiť, ale myslel som to skôr tak, že tie svaly si tak či tak musí každý odmakať, hej, že na to není tabletka ani nic si nezaplatíš. No díky, je to hrozně zajímavý, no tohle to takový to pěstování drobných, dobrých návyků. Mě řekl jeden terapeut, že vlastně jako zlozvyky se nedají odstranit, že se dají jenom nahradit dobrýma zvykama, to mi přijde to hrozně zajímavý, že to vlastně jenom vytěsnit něčím dobrým. Áno, ja som vám tu ešte slúbil, je tu tento link, akože keď si chcete o tej škole chrbte, oni tam majú na tomto webe, je tu sem škola chrbta v praxi, ja som sa na to tak z rýchlosti pozrel, majú to celkom fajn tu rozpísané, že akože keď si dáte všeobecne školu chrbta vygoogliť, tak nájdete toho naozaj veľa, ale títo tu majú tak celkom komplexne urobené, máte tu aj prácu s bremenami napríklad, ako sa s nimi dá, nedá, čo je vlastne správne, nesprávne. Takže keď to niekoho zaujíma, určite si sem tých sekcií viacero si môže pozrieť. To, čo by som ešte možno mohol spomenúť, že čo mám aj jedného spolužiaka ortopeda, tak on vraví, že to mi tak aj sedí, že za 3 mesiace sa viete dať ako tak dokopy, keď teda ste na tom boli zle. Ale na to, aby ste to reálne udržali, tak potrebujete cvičiť ešte ďalšie 2 roky. Potom si tie svaly, aké by na to zvyknú a potom už naozaj budete v pohode, aj keď teda krátkodobo budete si robiť zle. Takže tak. A každý by si v podstate mal nájsť tie cviky, aké mu najviac vyhovujú. Ja by som vám mohol aj rozprávať, aké cviky ja robím, alebo že aké sú podľa mňa OK a čo je dobré. Ale ono je to, tých cvíkov je naozaj veľa, každý môže mať ten problém trochu individuálny a hlavne treba tam dbať na to, aby ste to robili dobre, preto podľa mňa neviem, že či je až také vhodné to tu dávať, len akože do online-ovky konkrétne cvíky. Ale keby bol naozaj o to záujem, môžem urobiť nejakú druhú prednášku, kde by sme si aj takéto povedali. Měl jsi dotaz? No, já nemám dotaz, já mám zkušenost a to je ta, že pokud bych měl skončit v CN-ku, tak první hardware, který si půjdu koupit, tak je zvedací stůl. No. Jako to střídání opravdu mě jako odstranilo tak jako třeba ze 2/3 ty problémy se zádama a zbytek je jenom o tom, že se neumím dokopat pravidelně cvičit. No, ano, ale právě proto jsem povedal, že vždy je najdůležitější jako keby poznať to svoje telo a keby si nájdete nejakého fyzioterapeuta, oni podľa mňa lacnejší už nebudú, lebo teraz si vychovávame na tých smartfónoch generáciu, ktorá podľa mňa od 20 bude potrebovať fyzioterapeutov, tak je to podľa mňa celkom OK, že on vedel by vám povedať napríklad nejaké také jednoduché cviky, ktorými si dokážete kadečo pouvoľňovať alebo tak a vedel by vám povedať, že napríklad aj môj brat bol tiež taký, že bol u fyzioterapeuta, ktorá mu povedala, že tieto svaly má skrátené, tieto má slabé, on bol taký zrozený chvíľu z toho a potom sa na to vykašľal. Ale je dobre to vedieť, že teda aké svaly máte skrátené, aké slabé, na čom trochu zamakať. A keď sa vám podarí dostať ako keby do toho stavu, že ste naozaj sa viete vystrieť, tak potom vám bude vadiť, keď zase budete upadať. Keď sa vystriete, tak budete hneď vedieť, a tuto už to ako si nejde, tu už ma to ťahá, brzdí a tak. A potom človek sa teda k tomuto sa povenujem chvíľu a potom zase to nerieši a potom zase tomuto sa chvíľu povenujem. Lebo zase tiež nie som taký, že by som extra cvičil v kuse a dával sa dokopy, ale musím povedať, že zatiaľ mi ten stav celkom drží ako je a väčšinou vždycky, keď sa nejak tak viacej ponaťahujem a viac sa tomu povenujem, tak presne viem, že kde aký problém mám a viem si to nejak tak rýchlo vyriešiť.